Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska vám predstavím jedno veľmi pekné miesto. Zostaňte so mnou, bude to zaujímavé. Dnes si prejdeme naučný chodník od prameňa Rimavice po prameň Ipľa a nachádzame sa v lome nad Rimavicou. To je tá pekná dedinka za mnou. Za mnou vidno ešte Klenovský Vepor a naozaj krásnu prírodu. Uprostred dediny sa nachádza prameň Rimavice, tu pod týmito dvierkami. Lom nad Rimavicou je veľmi zaujímavá dedinka a má viacero naj. Patrí medzi najvyššie položené dediny na Slovensku. Je postavená nadmorskej výške viac ako 1000 metrov a niekedy jej patrilo prvenstvo, takže to bola niekedy najvyššie položená obec na Slovensku. Teraz je asi tretia najvyššie položená obec. Ďalšie ktoré patrí tejto malebnej obci, je to, že tu bývajú goraly a títo goraly sú najjužnejšie na Slovensku, takže južnejšie od lomu nad Rimavicou už nenájdeme goralov. Goraly sa sem dostali vďaka grófovi Antonovi Forgáčovi, ktorý ich pozval z Oravy, nakoľko on tu mal lesy a pozemky a v týchto lesoch bola obrovská kalamita a túto kalamitu trebalo spracovať a potreboval šikovných drevorúbačov, tak si pozval goralov. Tí sem prišli a následne tu aj zostali. Vybudovali si tu obec, ktorá sa dnes volá Lom nad Rimavicou. Po modrej značke sa dostaneme z obce na rázcestie Čierťaž. Tu prechádzame na červenú značku, ale už z tohto rázcestia vidno krásne výhľady na vysoké nízke Tatry. Super. Cestou k prameňu Ipľa môžete nájsť aj takéto krásne miesta, kde sa nachádza najväčšia hojdačka Horehronia a lavička zaľúbených. A budete mať takéto krásne výhľady. Cestou k prameňu Ipľa sa ešte pristavíme pri pamätníku leteckého nešťastia. Lietadlo tu padlo v roku 1956. Na pamiatku tejto udalosti je tu umiestnené pamätné miesto. Akurát prichádzame k prameňu Ipľa. Rieka Ipľa má 123 km dĺžku a pramení priamo tu vedľa mňa. Hneď vám ukážem prameň. Pozreli sme si prameň Ipľa a vraciame sa naspäť do lomu nad Rimavicou a potom by sme radi našli ešte Forgáčovský kaštiel, ktorý je tu niekde na okolí. Uvidíme, či sa nám podarí nájsť. Pár kilometrov od obce sa nachádza Forgáčovský kaštiel, ktorý dala rodina vystavať preto, lebo tu zakladali sklárne a asi tie sklárne potrebovali odniekiaľ riadiť. Kaštiel v Dolinke bol postavený v roku 1802 vďaka grófovi Forgáčovi, ktorý sa tu rozhodol založiť sklárskú hutu. Po zrušení sklární kaštiel slúžil pre ubytovanie a hostiny pánstva pri poľovačkách, neskôr prešiel rukami niekoľkých majiteľov či dokonca znárodnením. Poslední majiteľia jeho správu nezvládli a teraz chátra. Naše video je u konca, dneska to bolo zase stretnutie histórie a prírody. Ja vám ďakujem, že ste video dopozerali do konca. A ak sa vám videá páčia, tak ich nezabudnite zdieľať a majte sa pekne, stretneme sa na budúce. Ahojte.